Kamenovec. Posledná protiútočka z trestu Olivera Hammermana. Švédi sa zatiaľ úspešne bránia. Toto je ale obrovská chyba v kombinácii. Veľká príležitosť a Fíni autorom otvárajúceho gólu Švédov na tomto turnaji v Považskej Bystrici. Švédská aktivita v útočnom pásme. To je zakončenie našej reprezentácii za 2 asistencie. Teraz pozor na túto útočnú akciu z pohľadu Trajkronor. Pekné prenesenie hry do predbránkového priestoru. Ešte tu je ďalšia šanca. Tretiny sa teda hrala v početnej výhode alebo nevýhode, respektíve v rámci trestov 10 trestných minút. Čo rozhodne nie je málo. Teraz pozor na túto prečíslenie. Situácia 3 protivníkov. Obrovská šanca. Krásna kombinácia. Skladáme klobúk pred fínskym gólmanom. No a v rohu klziska ste tam už mali možnosť vidieť aj našich reprezentantov, ktorí sa pozerajú na štvrtý. Ale teraz pozor, opäť ďalšia zaujímavá kombinácia 3 koruniek v predbránkovom priestore. Tam bol Wilson Boumediene. A žrtka, ktorá zazvoní. A je z toho aj 6. švédsky gól. Vyzerá tak, že na druhom švédskom víťazstve na tomto turnaji a 3. švédskej prehre, fínskej, samozrejme sa už nič nezmení. Ale ešte tu predsa len máme Kozme.